jar i leto v jeseni hlboko roztvorená. Jak čierne nebo sedliaka, pod ktorým zaspáva odmala. Básnik, filozof a humanista, majster metafor a neobyčajne pôsobivých čistých obrazov. Jeho poézia predstavuje osobitý, originálny svet myšlienok, ktorý je trpko pravdivý a pritom posilňujúci. Reč je o najvýznamnejšom predstaviteľovi modernej slovenskej poézie, o Milanovi Rúfusovi. Zemiaky. Krajina zniesla vajíčko, vzrušená ako nikdy. Spieva a vonia hlbinou až dolu do pivníc. Netrpezlivé, drobné dupotanie tam počuť. Bubny jesenné. Popravujú hlad a naďaleko niet nikoho, kto za ním zavzliká. Len vzduch sa trasie ako osika. Literárne informačné centrum pri príležitosti 80. výročia narodenia básnika pripravilo poetické pásmo s názvom Niesť bremeno a spievať. Nik netušil, že priestory hudobnej siene na Kapucínskej ulici sa do posledného miestečka naplnia milovníkmi Rúfusových veršov. Ja by som chcel predovšetkým povedať, že básnik Milan Rúfus, básnik, prekladateľ, eseista Milan Rúfus sa teraz dožíva. V decembri sa dožije 80 rokov, má výročie a vlastne toto podujatie je súčasťou takého celoročného pripomínania si diela, básnického diela, prekladateľského diela, ale aj eseistického diela Milana Rúfusa. Ja som si vybral z Rúfusa práve to, v čom je najpodstatnejšie, nezastupiteľný, a to je ako básnika. A pripravil som pásmo jeho výročiu z jeho básnickej zbierky Zvony, ktorá vyšla pred 40 rokmi, pretože si myslím, a domnievam sa, že nielen ja si myslím, ale aj literárna kritika a čitateľská verejnosť, že toto dielo je také najcharakteristickejšie. Tu sa Rúfus prejavil najplnšie a tu dosiahol jeden zo svojich vrcholov. Na tak významnom podujatí nemohli chýbať ani vzácni hostia. Ja som si pozval na toto podujatie šanzonierku a speváčku Zuzanu Homolovú, a to pretože sa venuje zhudobňovaniu veršov a básni slovenských básnikov a takto ich popularizuje. A tu si vypočujeme niekoľko Rúfusových balád v jej zhudobnení, v jej podaní, veľmi teda zaujímavom aranžmán, nápaditom. A súčasne som si pozval dvoch recitátorov, s ktorými som dlhoročne spolupracoval v rozhlase, a to je herec Jozef Šimonovič a herec Alfred Svan. Obaja sú to vynikajúci recitátori, ktorí dokážu rozkryť Rúfusovo dielo a priblížiť ho bez nejakého skreslenia, naopak ešte mu čosi pridajú. A to, čo mu pridajú, to je to verejné publikum. Zvony. Budievajú ma zo sna zvony. Prisnie sa mi krajina, celá sa chveje, ako biela loď klže sa po nej z vlny na vlnu svetlo, to hľadané. Otvorím oči. Vidím toľko tmy, že sa mi do nich slzy nahrnú. Usínam tak. Prvé básne Milan Rúfus publikoval v časopisoch Prameň, Nový rod, Mladá tvorba a Borba. Debutoval básnickou zbierkou Až dozrieme, ktorá znamenala výrazný posun dobového chápania poézie. Inšpiroval sa slovenskou ľudovou slovesnosťou a dielami viacerých slovenských maliarov. Okrem tvorby pre dospelých sa venoval tiež písaniu kníh pre deti a mládež. Zvykne sa hovoriť o Rúfusovi, že hovorí ako si s pátosom a z výšky. Ja si myslím, že básnik Milan Rúfus hovorí k ľuďom nie s pátosom a z výšky. Nie je to nejaká katedra profesorská, nie je to ani nejaká kazateľnica, ale skôr hovorí z hĺbky. Z hĺbky, pretože to, čo prináša, to je práve tá hĺbka kultúrnej pamäte, či už ľudstva, národa alebo individua. Stretnutie s kvalitnou poéziou je pre mňa vždy sviatok. A preto som neváhal a túto ponuku aj v tomto letnom dovolenkovom čase som prijal, pretože pán Rúfus je jeden z najlepších básnikov, ak nie vôbec najlepší na Slovensku. A ja básnikov obdivujem, pretože
dokážu krásne a stručne povedať to, čo ja si často myslím a chcel by som tlmočiť, ale nemám tú slovnú zásobu, aby som to vedel tak krásne vyjadriť ako oni. Krása a zvučnosť umeleckej literatúry je ako balzam na dušu v dnešnej uponáhľanej dobe. Vďaka ochotným ľuďom a umeleckým organizáciám nemizne čaroslova z našich životov a núti nás aspoň na chvíľu spomaliť každodenné tempo.